Takže poprosím vaše meno a priezvisko. Roman Klubal. Odkiaľ ste prišli? Z Petržalky. Ste tu prvýkrát? Áno, tu sme prvýkrát. V akej oblasti pracujete, ak teda s obsíkmi? Tak, povedzte, či s obsíkmi, alebo čo ste vlastne zač? Ne, ja mám jednoosobovú SROčku a robím v podstate v organizácii technicky produkční koncerty, festivaly, televízne relácie a tak ďalej. Kde ste získali informáciu o tomto seminári? Informáciu o tomto seminári sme získali u nás na našom cvičáku Socializácia psa a Hugo pomáha. S akým očakávaním ste prišli na seminár? Prečo ste sa rozhodli prísť na tento seminár? Kvôli psíkovi? Alebo samotnému Rudymu? Alebo možno niečomu inému? No, viac menej to kvôli samému sebe, aby sme vedeli čo ako, lebo Bora je náš prvý pes a chceli sme sa v podstate dozvedieť niečo nové, prípadne si vypočuť, aké sú skúsenosti ostatných. Takže presne už sme sa dozvedeli teraz, čo vám to asi prinieslo a čakáte ešte na nejaké nové nápady, ktoré Rudo povie, alebo už ste sa teda opýtali všetko? Ne, určite čakáme, pretože je zaujímavé počúvať aj samozrejme to, aké problémy majú ostatní ľudia a potom si to tak ako preklapať k sebe. Ako hovorím, viac menej úplne na začiatku, keď sme s Borou začínali, to sú 4 roky dozadu, tak sme sa tak sústredili na to, čo ten pes, ale v podstate som si tak nejak ako uvedomil, že väčšinu tých vecí by som mal riešiť seba, ne toho psa. Ono to tak potom plynulo prejde, čiže tak nejak si uvedomiť veci, ktoré robíme zle, alebo by sme mohli robiť lepšie. Takže. Čiže tento seminár sa vám páči? Určite je to výborná vec. A čo na to hovorí Bora? Bora sa strašne teší, že sa môže váľať, pretože je lenivá. Do budúcna by sme mali jednu jedinú pripomienku. Ideálne by bolo, keby to bolo niekde v hustej tráve. Aby ju mohla jesť. Bora je milovník trávy. Odporúčili by ste seminár tento náš s Rudym Desenským aj svojim priateľom a ich psíkom? Určite áno. Akože určite chce to trošičku nadhľad. Je vidno, že niektorí tí ľudia, my sme na tom rovnako, alebo boli sme rovnako, že sledujeme, nie sme žiadni odborníci, ale snažíme sa kvôli tomu psovi tak akože sledovať tú výchovu a jak to robia ostatní. A občas je to tak, že tí ľudia sú tak nejak ako nasadení na to, že proste majú pocit, že existuje nejaká dogma, že to takto funguje na všetko. Viac menej si to treba tak nejak ako uvedomiť s takým nadhľadom a myslím, že vtedy to začne fungovať, keď ten človek pochopí, akého má psa, že nebere všetko tak strašne dogmaticky, že nad tým dokáže trošku rozmýšľať. Takže týmto ste nám odpovedali aj na poslednú otázku, že čo by ste odkázali ostatným psíčkarom. Takže každý pes je originál, aj majiteľ je originál. Tak, a Bora je najkrajší. A Bora je najkrajší. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.